Banícke múzeum v Rožňave, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, vďaka prostriedkom z internej výzvy Tradície inšpirujú inovácie pripravilo pre návštevníkov novú atrakciu Diorámu štôlne Alexander. V tejto výzve župa v roku 2020 podporila projekty v celkovej výške 116 000 eur. Tento pútavý prvok expozície je súčasťou nového prehliadkového okruhu Banská doprava, ktorej prezentácia si vzhľadom na rozmernosť a špecifickosť exponátov vyžaduje veľa priestoru. V exteriérovej časti expozície paníctva a hutníctva Gemera areálom stále jazdil banský vláčik, ale bez cieľovej stanice. Teraz je ňou štôlňa Alexander. Po vjazde vláčika do štôlne sa návštevníci ocitnú v tme, a to priamo sediac v jeho vagónoch, tak, ako sa kedysi presúvali aj samotní baníci. Po zastavení na konci trasy sa návštevníkom premietne dobový film. Atmosféra v tme a v hluku prostredia bane vytvorí autentickejšiu predstavu o tom, ako to v reálnej bani fungovalo. Nový prehliadkový okruh by mohol zatraktívniť ponuku služieb cestovného ruchu na Gemery, ktorý vyniká baníckou tradíciou. Na svoje si tak prídu noví návštevníci, ale aj tí, ktorí múzeum navštívili už v minulosti.